Čaute, vítam vás u ďalšieho nového videa z Crazy Catlo 3D. Takto túto hru som počul na internete, že je to zábavne, proste memes, proste nejaké si tie videá o tej hre, kde to zapnúť a tak ďalej. Ale toto je plus aj veľkonočný špeciál plus mínus. Hej, lebo však toto môžete vidieť, že ovečka symbol veľkej noci je ešte aj ovečka plus minus, takže to je teoreticky aj špeciál. Predtým ako zapneme, dáme new game, tak dajte like a odber, aby vám, aby vám neušli takéto video. Ale toto bude iba na jeden diel, takže neočakávajte žiaden diel, lebo toto bude iba taká skúška plus rezencia. Dobre, môžeme začať. Tu máme 3, ale vidím, že máme iba Irsko, takže ideme na Irsko. Dobre. Takže a VSAD sa ovládam a čo už som hral, tak som mŕtvý. To, čo som hral, tak musím proste prežiť najdlhšie a popri tom prežiť, alebo dať dole tieto inakšie. A ja furt vzduchýňam. No dobre, tak ja tu budem utekať iba. Jak tu môžete vidieť, je ich iba 40. 41? Dobre. Neviem, čo sa mi podarilo. Za trik. Áno. Môžete ma teraz volať Trickmaster. Teraz v tejto hre, lebo tam sa dá všeličo urobiť, za aké triky pomaly. Ale 360 viete urobiť. Na 2x. Pomaly. Tu sa mi aj podarilo. Možno, neviem. Konečne. Ide na ovca dole. Tam dve až. Je to malé. Blízko, tak blízko. Dobre. Tak vyskúšam byť najdlhšie prežitý. Super. To neviem, čo to malo byť. Nič som nevidel. Tam ďalšie vybuchujú, všetci to vybuchujú. Aha, jak ste si všimli, tak dokým som dole, alebo mimo tejto hrady, tak proste vybuchnem. V tej hre. Hej. Teraz vyskúšam niekoho zraziť. Ale neviem ako... Dobre. Neviem, či som ho dal dole, ale... Počul som niekoho vybuchnúť. Lenže neviem kto. Tokyo Drift. Ale... Na tejto hre neznášam, že ja vždycky zochyniam, ale užívam si to. Ja to neznášam. Nehovorím, že by som neznášal prehry, ale už som to hral a... Neviem, mne už sa to nepáči, už toto, že vyššie vzduchyňujem. Ale však táto hra sa dá nejak užiť. Však môžete vidieť. Uvoľa. 180. Tokyo Drift by sme boli ovce. To ma neviem. Poď 44, poď. Nie. Tak nič. Poď. Ty, neviem aké číslo, lebo to ani neviem rozpoznať tie čísla. To je 57. A počkaj, že to nebolo ani 57, tak bude 52 alebo niečo také, ja neviem. Je to zle vidieť na číslo. Asi už viem, aké dám toto názvu tohto videa. Dobre. Neviem, či ste to videli, ale dobre. Videli ste to, ale... Môj mozog ani nevie, čo sa stalo. Viem, že som... Že som vybuchnul. To je tak všetko. OK, tak ideme... Toto má... Nie,
Túto hru odmietam dohrať na 100%, a tam je ešte Švédsko a Egypt. To ja odmietam dohrať túto hru, ja to odmietam. Užiť si to môžem kľudne, áno, ale nie dohrať. A sú tam ešte aj trofeje, ak som si všimnul. Oni sú tam ešte trofeje, takže ani to neplánujem. Neviem, kto je tvorca tejto hry, ale... Prečo je tu chaos? Chápem, že tu má byť ten chaos, ale nie až takýto chaos. To je, že chaos level 100. Alebo nekonečno skôr, lebo tu utekáme ako zmysel zbavený, vybuchujeme, tuto sa otáčame ako retardi. Však pozrite sa, že pomaly Tokyo Drift, len keby sme boli ovce. Tu som hovoril. Tu už je nás iba 8, 7, tu už tak, za ten čas, čo ja tu rozprávam. Nie, no poď sem. Dáme si, že 2 pokusy. Keď tie 2 pokusy dám dole, tak video končí. Lebo ja už to, že odmietam hrať. Ja už to, že odmietam. Yes! Áno. Si dole. Tunk. Áno. Ja túto hru budem milovať a nenávidieť. Nie. Nedá, že mám mimo ohrady. Výbuch, ty mám. Máme jeden pokus. Ak už aj ten nejak premarníme, tak ja túto hru končím, lebo... Nie. Dobre. Chvála Bohu. Nie. Dobre. Dobrý som z tejto hry. Lebo už som chápem z týchto. Super. OK. Takže môžem dať escape a môžem ísť pekne krásne dole. No dobré. Takže túto hru hodnotím 7 ovečiek z 10 ovečiek. No 3 body sú dole kvôli tomu, lebo mne sa to nejak nedarí. To je ten jeden bod. Ďalší bod. Má to trofeje, jak si mohli všimnúť. Tuto to má trofeje, ale ukážte mi, nemôžem ich vidieť. To je aspoň ďalší mínus. 7 bodov je kvôli tej zábave. Ešte ten pol bod by bol za to, že je za cool momenty. To je tak všetko, no toto je taký krátky špeciál. Túto hru som uvidel na internete, na TikToku, že to je najlepšia hra. Som si povedal, že OK, tak to idem natočiť, ale však OK. Takže, jak som hovoril, 7,5 ovečiek zo 10 ovečiek. Vidíme sa v ďalšom videu. Čaute.